Ahojte, vítam vás pri novom videu a dnes vám ukážem svoju predvianočnú večernú beauty rutinu. Prvé, čo urobím, je, že zbavím svoju tvár make-upu a všetkého prachu z ulice. Na odličovanie používam kokosový olej. Tým, že mám citlivú pokožku, tak kokosový olej mi ako na odličovanie pomáha. A hlavne, keď mám vodeodolný make-up, tak mi ho zmaže. Teraz si idem namočiť tvár a ďalej budem čistiť pleť pomocou čistiacej peny. Na čistenie pleti používam značku Balea, pretože je vyrobená z mandľových kvetov a ja milujem mandľové orechy a mandľové kvety a sú skvelé pre moju suchú a citlivú pokožku. Čistiacu penu si poriadne rozmasírujem na celú tvár. Skvelé je, že neštípe v očiach, takže môžete si čistiť aj oči. Dôležitá poznámka je, nezabúdajte na krk, pretože je dôležité, aby mal rovnakú štruktúru ako vaša tvár. A tvár si znova opláchnem. Ďalej si nanesiem na tvár plečovú vodu a používam presne tú istú značku ako čistiacu penu. Moja obľúbená časť večernej rutiny sú masáže tváre a robím si vždy dve. Prvú si robím, keď si dám plečovú vodu, robím si tzv. Tureckú masáž. Po masáži si na pleť nanesiem kokosový olej, rozmasírujem ho medzi prsty a nanesiem na tvár a na krk. Čo sa zvýši, môžem vystriť do rúk. A poďme teraz na druhú masáž. Je to masáž, ktorá slúži na to, aby sme mali pružnejšiu pleť a viac vypnutejšiu. A robím také nejaké základné prvky, ktoré robia aj vlastne anieliky. Prvý z nich je, že začínam pri nose a robím tento pohyb. Podstatou masáže je, aby ste vždy išli smerom von. Takže aj keď masírujem oči, tak sa snažím nevrácať naspäť, ale vždy ísť von. To isté aj na horné viečka. Pokračujeme na lícne kosti. A potom ešte odstraňujeme dvojitú bradu. A na záver čelo. Predposledný krok je, že použijem krém na tvár a ja používam tento mandľový, lebo ho používala moja starka, moja mama a ja som si na ňu tiež nejako zvykla, takže používam mandľový krém. Spáním mám pleť vždy poriadne masnú, ale to kvôli tomu, lebo ja mám prirodzene suchú pleť a akurát cez noc sa mi dostanú do pleti všetky tie živiny z tých olejov a krémov, takže ja to mám veľmi rada. Predposledný krok použijem balzám na pery. A ako posledný krok si dám túto rúžovú vodu na pleť. Takto vyzerá moja rutina počas bežného dňa, ale keďže sa blížia Vianoce, povedala som si, že chcem mať krásny úsmev na rodinných fotkách a svoju večernú rutinu doplňam o použitie pások na zuby od My White Secret. Obsahujú viac aktívnej zložky čierneho uhlia. Každý večer na 30 minút si dávam aj My White Secret pásku. Nesmejte sa mi, ako pri tom vyzerám.
Prešlo 30 minút, ja mám smiešný hlas, ale je čas si dať dole ten povlak vlastne zo zubov. A dajte si dole pásku a potom je dôležité si ešte to premiť tou zubnou kefkou, aby vám neostali čierne zuby. Toto bola moja večerná rutina. Ak sa vám video páčilo, dajte mi určite like a vidíme sa zase na budúce. Ahoj!